Čaute všetci. Dneska si ukážeme recept na super batátovú kašu, veľmi jednoduchú, výživnú, vlastne sýtu. Je to jednoduché, ukážeme si. Radka vám bude k tomu hovoriť a budem robiť. A Zoe mi bude pomáhať. Tak najprv je dôležité povedať si o batátoch. Prečo batáty? Batáty sú super v tom, že sú využiteľné na mnoho spôsobov. A teda na slano, na sladko, či na polievku alebo na kašu, prípadne ich opiec ako klasické zemiaky. Batáty obsahujú veľa bielkovín, kyselinu listovú, vápnik, železo. Sú výborné pre deti, ale aj pre tehotné ženy, práve pre obsah kyseliny listovej. Batáty si nakrájame na kostky. Kombinácia batátov a škorice je tiež super kvôli tomu, že vlastne tým, že sú batáty sladké a škorica pridáva takú ilúziu sladkosti, tak vlastne sa to zdá byť dostatočne sladké aj bez cukru. Necháme uvariť do mäka, potom rozmixujeme a pozdobíme, pochutíme. Takže batáty sa nám uvarili. Asi polovicu množstva vody zlejeme. Pridáme asi 1 polievkovú lyžicu kokosového oleja. Asi čajovú lyžičku škorice. Dozdobíme sušeným ovocím, figy, datle,